Prvé možno, o čom by som povedal, sú zdravé autority. Máme sa na koho pozrieť, koho považujeme za ten správny vzor. Máme sa na koho pozrieť, kde vidíme človeka, ktorý má spokojný, zdravý život, darí sa tomu človeku, možno, že má ťažké obdobie, alebo úplne každý má ťažké obdobie, nikto nemá proste len lineárne, alebo je stále niekde proste high na vrchole. Ale človek, ktorý sa postaví pred situáciu a dokáže sa s danou situáciou popasovať. Čiže napríklad vidiac rodičov, ktorí ak majú medzi sebou nejaký konflikt, tak sa postavia pre tú situáciu obidvaja a robia všetko najlepšie preto, aby sa ich individuálne životy a zároveň ich partnerský život alebo všetci, ktorí do tohto života, do tejto skupiny spadajú, napríklad rodina, deti, myslia zároveň na seba a zároveň aj na celý tento celok. Ďalej, šéf, vedúci oddelenia, niekto v postavení autority v nejakej firme, v štáte, v akomkoľvek spoločenstve, niekto, kto dokáže myslieť na celok toho, čo proste obsahuje. Môže byť, dajme tomu, len vedúci dvoch ľudí, ale vedúci jedného človeka. Alebo to môže byť premiér, ktokoľvek. Máme autority, ku ktorým sa dokážeme dívať s rešpektom a s obdivom, že wow. Ako to je možné, že tento človek vyriešil túto situáciu tak skvele? Ako to je možné, že tento človek má takýto nadhľad nad situáciu? Ako to, že má taký skill, také schopnosti nadobudnuté životom a skúsenosťami? Za mňa je toto človek, ktorý reálne, keď pri ňom stojím, tak viem, že niečo mi hovorí nielen kvôli tomu, že ma chce trošku poblúzniť, aby som videl, že aký je úžasný, aký je nádherný, ako veľa toho má zvládnutého a proste veľa vie o sebe rozprávať. Ale keď ďalší deň po ňom vidím výsledky, keď o rok po ňom vidím výsledky, keď cítim a vidím, že sa mi dokáže pozrieť do očí ten človek. Toto sú za mňa ľudia, ktorí by mali byť na tých vedúcich pozíciách, ale nie kvôli tomu, že budú sa hrať na tyranov a druhým hovoria rozkazy a tak ďalej. To je podľa mňa taká mylná predstava o tom, čo znamená byť autoritou. Pretože človek, ktorý dáva rozkazy, proste nejaký príkazník, alebo neviem, ako ho mám nazvať, ale ten, ktorý dokáže obsiahnuť celú oblasť a vie o tom, že to jeho rozhodnutie je kvôli tomu, že sa naozaj budeme mať lepšie, alebo že daná oblasť bude fungovať, tak to je autorita. Učiteľ v škole, ktorý danej problematike rozumie. Bavíme sa napríklad o matematike. Vysvetliť učivo žiakom natoľko dobre a natoľko aj do hĺbky, čo samozrejme je možno, že aj problém nedostatku času a prostriedkov, ale dajme tomu bavme sa len o tej ľudskej stránke a kvalite samotného učiteľa, ako je dobre pripravený, skúsený, ako to má v sebe usporiadané, že dokáže tú látku vysvetliť žiakom tak, že tomu nakoniec rozumejú. Dobre, možno tomu nebudú rozumieť všetci, pretože možno, že aj samotní žiaci nemajú predpoklady na to byť dostatočne vnímaví a schopní niektorú látku poňať a proste niekomu to asi naozaj ide jedným uchom dnu, druhým von, ale bavme sa o tom, že žiaci sú schopní vnímať, tak aj ten učiteľ, aby dokázal vidieť, ako ho vnímajú daní žiaci, čo mu nerozumejú, ako im to podať aj čo najzábavnejším, aj najpraktickejším spôsobom. Mal som tu, nazvem to až privilégium, mal som to privilégium zažiť niekoľkých skvelých
učiteľov na základnej škole a profesorov na strednej škole, na gymnáziu, ktorí mali obrovské kvality a boli nám vzorom a radi sme sa k nimi, radi si na nich aj spomenieme, aj sme sa zo párkrát stretli, aj sme sa im poďakovali a oni takisto nám, lebo videli, že my sme boli spolupracovali s nimi, asi takto nazvem, že sú naozaj dobrí ľudia na svete. A teraz, pozrime sa, že komu dávame príležitosť v aktuálnom svete. Poviem to tak, že koho vidíme na internete. Koho vidíme ako vzory na internete. Internet je teraz plný zábavy, plný extrémov, skúšanie nových vecí, skúšanie nových kombinácií. A dajme si otázku, že koľko vidíme na internete inteligencie. Ja napríklad som ten typ človeka, čo má rád vyhľadávať inteligentné rozhovory. Hej, zapnem si YouTube a proste sú tam, väčšinou sú to ľudia zo zahraničia, ktorých sledujem a býva to v angličtine. Ale je mnoho dobrých vzorov, ale to, čo nám hlavne udrie do očí, to sú tie zábavné thumbnaily, tie výstrelky, tie pútavé titulky a týmto vlastne zahlcujeme seba celé dni. A tým pádom si niekto môže myslieť, že proste svet ide do riti. Nie je sa na koho obrátiť. Rodičia možno, ak to počúva nejaký mladý človek, ktorý, dajme tomu, menej ako 20 rokov, hej, proste chodíš na strednú školu, chodíš na základnú školu a jediné, čo vidíš okolo seba, je práve tento internet. Učitelia, ktorí sú v kuse len prísni, alebo naopak sú neschopní. Rodičia, ktorí sú nešťastní, ktorí prichádzajú z práce utrápení. Otec možno alkoholík, alebo násilník a mama takisto možno stratila svoj cít. Ja sa ti absolútne nečudujem, že sa nemáš dobre ale zároveň nič nie je stratené. A nechcem teraz znieť ako nejaký fejkový motivátor za 5 korún zvyšu, ale možno ešte teraz nemáš silu na to pohnúť s tým svojim životom a dostať sa na nejaké miesto, ktoré pre teba bude zdravé, ale vec tomu, že ak sa začneš sústrediť na to, si toto zdravie po všetkých stránkach, psychické, fyzické a tak ďalej priniesť do života a už začínaš mať tú túžbu naozaj mať ten lepší život, tak vec, že krok po kroku je možné mať tento život a neudeje sa to za sekundu, neudeje sa to tým, že vyhráš euromilióny alebo že začneš robiť veľký biznis a zrazu si budeš schopný kúpiť Porsche alebo trojkový Bavorák. Chalani, dávajte pozor na tieto vzory, fakt. Nie je nič zlé na tom si dopriať kvalitné veci. Mať to bohatstvo, to je úžasná vec a je to absolútny základ pretože sa nemusíš trápiť, keď vstaneš ďalší deň, že proste nemáš čo do úst a že o týždeň máš splátku hypotéky. Je absolútne prioritná vec sa o seba fyzicky vedieť postarať a mať zarobeno. Ale púšťať sa do tak hlboko do túžby po bohatstve, po nejakom takom pozlátenom živote, ktorý ale je vo vnútri prázdny, je slepá ulica.
možno pre isté percento ľudí je to presne ich cesta, ale u týchto ľudí je vidieť, že sú s tým absolútne zžití. A to je presne o tom, zžiť sa s tým, čo naozaj potrebujem v živote a čo chcem, aby mi to prinášalo radosť, spokojnosť, sebarealizáciu, dobrých ľudí okolo seba. Hej, čiže v tých cieľoch a v tých snoch na ten dospelý život sa treba sústrediť na to, že teda je to moja skúsenosť a z toho, čo som odpozoroval naokolo, nie je to recept pre 100% spoločnosti. Ale sústrediť sa naozaj na to, čo potrebujem. A ja som mal chvíľku, kedy som mal túžbu po tom, že chcem byť slávny, chcem byť videný, chcem byť počutý a urobiť nejaký vynález alebo robiť nejaké čary, keď som bol malý, pozeral som Star Wars, také detské sny. A čas ukázal niečo úplne iné. Ale tie sny neboli zlé a ani tá realita nie je zlá. A je dobré sa obklopovať ľuďmi, ktorí sú nám aj zarovno, som povedal, tí najbližší ľudia. Zároveň vzory možno, ku ktorým môžeme vzhliadať, ale nie preto, že by sme mali byť takí ako oni. Hej. Začnem si proste robiť účes ako Ronaldo, alebo neviem, aké vzory všelijaké majú ženy, ale príde mi to, že ľudia sa veľmi chcú podobať na niekoho, kto už niečo dosiahol. A je dobré si akoby nasať tú esenciu toho človeka, že aký má ten vibe, čo vyžaruje a v akom sa nachádza prostredí, ako rozpráva. Ale zároveň si, dajme tomu, určite uvedomuje, že taký a taká nikdy nebudeš. To nie je zlá vec. To nie je, že by som teraz akoby niekoho ponižoval tým, že ty nikdy nebudeš taký ako Ronaldo. Môžeš mať rovnako dobrý skill ako Ronaldo, ak budeš chcieť, ale nikdy nebudeš on. Preto je dobre pracovať na svojom skille a nie na tom si proste kúpiť také isté hodinky ako on, alebo také isté auto ako má on, alebo chcieť takú istú ženu ako má on. Ale chceš byť dobrý futbalista? Chceš sa obklopovať tým, že budeš na výslni, chceš byť pred kamerou? OK. A buď dostatočne dobrý a silný na to, aby si to ustal, aby si bol dobrý hráč. To hovorím ako futbalový laik, hej, človek, ktorý chodí hrať futbal do telocvične raz za 2 týždne. Čiže striedam. Takisto, čo ma veľmi sere na terajšej spoločnosti, alebo nie, že sere, ale je to podľa mňa také, je to až smutné, ako sme zabudli na mnohé profesie. Vidíme v televízii, na internete príklady presne toho takého pozlátkového života. Každý chce byť nejakým spôsobom v kancelárii a poriadne nič nerobiť a dostať za to zarobené. No, ja som typ človeka, ktorý ak nič nerobí, tak sa cíti ako vyschnutý slizniak na záhrade. Polovyschnutý, ktorý ledva niečo prežíva a proste tam niečo odtrhne. Potrebujem niečo robiť na to, aby som mal pocit, že moja práca stála za to, že to má nejaký výsledok. Že tam nejde len o tie peniaze. A ja som veľmi rád za to, že zarábam peniaze za svoju prácu. A vrátim sa k tomu, k tým profesiám a k tomu, aké si to so sebou nesie odmenu. Ako si to so sebou nesie odmenu robiť kvalitnú prácu. Koľko veľa kontaktu
z mojej skúsenosti dokáže človek zažiť, ak naozaj žije hodnotami, ktoré sú dobré pre celú spoločnosť, možno nie úplne 100%. Dajme tomu, teraz som v dodávke, jazdím autom, proste znečisťujem prostredie a míňam dezen z gum a tak ďalej, čiže robím akoby aj nejaký mínus. Ale bavme sa o tej takej ľudskej stránke a o tom, čo naozaj dokážeme aktuálne ovplyvniť, lebo toto je akoby takisto dôležitá vec, ale v tomto momente je to taký poslednejší detail. Čiže pozeranie sa na všetky profesie, ktoré reálne prinášajú nejakých osoch spoločnosti ako na naozaj potrebnú vec a ktorá potrebuje kvalitných ľudí. Pozrieme sa na nejakú profesiu, v ktorej, dajme tomu, netreba veľké vzdelanie a tlačíme alebo pozývame tam ľudí, ktorí sú proste blbí. Niekde to možno stačí, ale aj v takejto profesii treba minimálne vedúceho pracovníka, ktorý bude vedieť, ako týchto ľudí usmerniť, ustať, upozorniť správnym spôsobom. A on môže takisto vplývať na týchto ľudí pozitívnym spôsobom, aby títo, to nazvem, ospravedlňujem sa, blbí ľudia, aby sa nejakým spôsobom v živote pozdvihli. A áno, proste nebudeme hádzať hrách na stenu tam, kde naozaj zisťujeme, že je to len hádzanie hrákov na stenu. Ale ja som za to, že čo sa dá urobiť preto, aby sme sa mali lepšie, tak to treba urobiť. A práve ľudia, ktorí to vidia, je najlepšie, aby to robiť začali. Ten, kto sa odovzdal tomu, že proste tak nejakým spôsobom si to dožijem, OK, proste dožij si, ale týmto apelujem aj na všetkých ľudí, ktorí vidia, že veci nie sú v poriadku a aspoň to minimum, ktoré som schopný urobiť za daný deň, pustiť tam tie 2% navyše preto, aby som urobil niečo viac pre tento svet, aj keď možno za to nedostanem odmenu v podobe prémií na výplatnej páske alebo medaily od prezidentky alebo ja neviem, že ma pochváli rodič alebo neviem čo. Aj tak túto vec urobiť už len kvôli tomu, že vidím, že niečo treba urobiť a nenechám to na pospas osudu, keď viem, že to dopadne zle. A vrátim sa ku tým profesiám. Ja si myslím, že obdobie korony nám ukázalo veľmi dobre, čo sú fakt, že dôležité hodnoty a dajme tomu aj dôležité povolania. Alebo správne nastavenie povolaní. Už len keď začneme tým, koľko ľudí dokázalo začať pracovať z domu a ukázalo sa to, že naozaj to funguje a že možno mnoho ľudí je oveľa efektívnejších. Mnoho vedúcich pracovníkov si to uvedomilo, že to naozaj takto môže fungovať. Celebritky, filmové hviezdy, neviem kto všetko, ukázali, že naozaj majú to svoje miesto v zábave, ale nemôžeme ich považovať za vzory, ku ktorým treba vzhliadať, že majú neviem ako úspešný a prospešný a neviem aký život, alebo úspešnejší ako ostatní ľudia. Dostávajú veľa peňazí za to, že sú na obrazovke. Že nejakým spôsobom predávajú nejaký produkt alebo nejakú myšlienku. Je to celé z laického pohľadu, je to podľa mňa prepojené. Čiže ako malý chlapec, čomu som vzhliadal? K tomu, že proste videl som typka, ktorý na tej obrazovke robil úžasné veci a pre mňa to bol zázrak. Chcel som byť ako on.
No v 20-tinách sa ukázalo, že toto absolútne nie je nič podstatné. Je to pekné sa na to podívať, je to pekná ilúzia, môžu v tom byť úžasné myšlienky, zážitok, môže mi to dať dopamín, spojiť ma to s nejakou emóciou, ale to je celé. A proti tomu sme zistili, potrebujeme mať čo jesť. Potrebujeme mať čo jesť za relatívne dobré peniaze. Potrebujeme, aby to jedlo bolo privezené na naše miesta. Potrebujeme mať zdravé potraviny. Potrebujeme mať poriadok. Potrebujeme, aby naozaj aj naše priestory vo firmách, naše priestory na uliciach, aby boli čisté. Potrebujeme mať funkčné zdravotníctvo a zdravo rozmýšľajúcich ľudí, ktorí zároveň sú dostatočne otvorení na to, že budú premýšľať aj nejakým novým spôsobom. Naučiť sa ten základ, vidieť tie skúsenosti, ktoré boli v predošlých 10 ročiach, staročiach, ako sa medicína vyvíjala, ale zároveň nezostať na vavrínoch a nezostať v niečom dogmaticky. To korona veľmi dobre ukázala, ako nie sme pripravení čeliť tejto situácii, ale OK, dobre, hrubá čiara, niečo sa poďme z toho poučiť. Aj zo stádovitosti ľudí, aj z odporu, ktorý vznikal, aj z nedôvery ľudí voči autoritám. Prečo to tak je? Prečo ľudia neverili, že treba nosiť rúška? Prečo ľudia neverili vakcínam? V informáciách je obrovský bordel a zároveň obrovská sloboda, ktorá dáva možnosť komukoľvek vyjadriť svoj názor. Ale bolo by dobré naozaj mať ľudí, ktorí by sa vyjadrovali tým správnym spôsobom, aby ukázali pravdu, ale nielen, že tu je pravda, taká pravda bude, ale prečo je to tak? Ísť bod po bode dozadu danej problematiky k tomu, aby ľudia pochopili, prečo ideme dávať tie vakcíny. Prečo je to povinné? Prečo je povinné mať tie rúška? A zodpovedať na všetku možnú kritiku tak, aby veci nie, že ideme ľudí presvedčiť o tom, že to je dobré, ale ukázať naozajstnú pravdu, že ako sme dospeli k tomu, že toto je najlepšie riešenie pre danú situáciu, pre celú spoločnosť. Lebo ľudia podľa mňa neveria tomu, že vidím titulku od zajtra platia rúška, vybavená vec. Nemáme dostatok dôvery voči autoritám v našej spoločnosti, aby sme dokázali uveriť len jednej titulke. Alebo to robíme príliš rýchlo. Tá dôvera je nenadobudnutá, ale sme na ňu iba zvyknutí. Keď som rozprával o tých autoritách, tak pre mňa bol dosť problém sa preklopiť práve na to vnímanie zdravých autorít po odchode z vysokej školy po strednej škole, kde som absolútne nemal dôveru voči tomu, že sa budem mať dobre, alebo že spoločnosť vôbec myslí na... Ani nie tak, že spoločnosť myslí, ale že to moje miesto spoločnosti bude nejakým spôsobom, že sa tam budem cítiť dobre. Hej, to je zjednodušene povedané. Že som mal tým pádom obrovský odpor voči všetkému, čo sa dialo, čo malo byť akoby dospelý život. Hej, chodiť do práce od 8. do 4. To bolo úplne nezlučiteľné s mojimi názormi na svet. Som bol v tak veľkom odpore, že som nechcel som zarábať peniaze, nechcel som platiť peniazmi, chcel som, aby sa svet zmenil na úplne iný spôsob
fungovania. Bol som dosť hlboko v tejto názorovej bubline, kde som mal aj trošku akoby do nejakých konšpiračných vecí som zabrdal a tak ďalej, ale to bolo, všetko to vychádzalo z toho, že som nevidel žiadne východisko pre spokojný život v rámci toho všetkého, čo som naokolo seba videl. Pretože presne to, čo som hovoril na začiatku nahrávky, že som videl len nespokojných, utrápených, vysílených, dospelých ľudí, ktorí chodia do práce, robia, čo ich nebaví. A ja som vlastne upadol do takej, nebudem to nazvať, že depresie, lebo neviem, čo depresia obsahuje a nie som v žiadnom prípade diagnostikovaný na depresie. Ale bolo to náročné obdobie, z ktorého som nemal vôbec žiadne východisko, ale zároveň som tam mal priestor na to, že OK, idem prísť na to, čo sa vlastne dá s tým môjim životom urobiť, ako si vytvoriť ten lepší svet. To bola taká motivácia a skôr to bolo z toho priestoru, že idem robiť rebéliu voči aktuálnemu nastaveniu sveta. Ale to mi neprinieslo dobré výsledky. Táto rebélia sa vždy potom v mojom živote stretávala len s odporom a chýbala mi v tom období pokora voči istým situáciám, lebo vlastne ak som sa vyhránil voči všetkému, to znamená, že všetko bolo zlé. Lenže realita taká nebola. Realita bola, že mnoho vecí, ktoré sa mi zdali ako opresívne, ako niečo, čo na mňa len vytvára tlak, a je to nespravodlivé, že je to tak a nerozumel som tomu, prečo sú tieto pravidlá tak nastavené. Napríklad prečo sa pracuje od 8. do 16. alebo prečo musíme platiť peniazmi. Tak všetko bolo zlé. A bolo zlé napríklad aj to, že som nechcel som počúvať autority, bol som v odpore voči svojim nadriadeným. Bral som to ako hanbu a ako poníženie, ak mi niekto dával nejaké príkazy. Lenže ja som bol svojím spôsobom ešte v začiatku svojich 20 v takom detskom nastavení, kde v podstate som nemal tú svoju vlastnú vôľu a vlastné skúsenosti, prečo tie dané veci fungujú tak, ako fungujú, a tým pádom nebol som ani otvorený tomu vôbec to vidieť. A nebol som schopný si ani riadiť tie svoje oblasti. Áno, vedel som si riadiť, keď som hladný a kedy si chcem pustiť telku a kedy chcem jesť na bajk a tak ďalej. Ale ten svoj život, a dajme tomu aj tú svoju pracovnú pozíciu, tú svoju pracovnú náplň, to ako treba robiť tie dané veci. Poučenie časom bolo to, že treba počúvať. Ale netreba počúvať tak, že teraz budem počúvať a urobím všetko, čo mi povieš, len aby si ma za to nežubal alebo niečo podobné. Nie. Bavíme sa o tom počúvať a pýtať sa na otázky autorít, ktorých aspoň máme pocit, že v niečom sú dobrí. V niečom fakt, že tento človek mi môže dať nejaké skúsenosti, ktoré budú pre mňa prospešné, a že to, ako to ten človek hovorí, tak to funguje. O tom sa bavíme. Na toto sa pýtať, toto riešiť, takto sa postaviť pred tie situácie, kde neviem, ako by som to mohol robiť sám, tak sa opýtam teba, kolega, opýtam sa teba, nadriadený, opýtam sa teba YouTube, opýtam sa teba Google a idem zisťovať, ako sa to dá robiť. A teraz dostanem sa pred tú situáciu. Dajme tomu, ja pracujem teraz ako technik, idem robiť niečo, čo som ešte v živote nerobil. Tak teraz prídeme na tú montáž,
tam dáme tomu dvaja, kolega odo mňa skúsenejší, alebo ja od neho. A teraz príde otázka, ako sa to robí. Tak, chytím niečo do ruky, opýtam sa kolegu, čo to je, na čo sa to používa. Bavím sa teraz proste s počúvajúcimi, ako keby sme sa bavili úplne od piky v prvom ročníku základnej školy, ale presne o to tam ide. Aj prísť pri tých otázkach, prísť na to, čo vlastne potrebujem vedieť. A to sa nedozviem bez toho, aby som bol na chvíľku dilino a pýtal sa. Čiže za každým, keď príde niečo nové, pýtať sa a potom si aj zároveň pamätať, čo mi ten druhý povedal. A nie je to o tom, že ten druhý proste je majster sveta a je niekto nado mnou, je nejaký tyran, ktorý má viac informácií ako ja a ja som ten maličký, ktorý proste vie len niečo a proste on je neviem jaký. Nie. V momente, keď sa toho človeka opýtaš na danú vec a takisto sa dostaneš na tú jeho úroveň toho porozumenia, automaticky ste si zarovno, pretože ty sa v tom momente stávaš učiteľom, ktorý môže naučiť niekoho ďalšieho. Alebo nie si učiteľom, si tým, ktorý to je schopný robiť. Dostanete sa zarovno. Ak ťa tá autorita alebo tá osoba, ktorá je pri tebe, u ktorého sa pýtaš na vzdelanie sa v tej danej veci, ak dajme tomu zadržiava tie informácie z dôvodu napríklad nejakej pomsty alebo z dôvodu, že si chce udržať na silu post autority, aby si od neho bol závislý a nemal informácie, ktoré má on, upozorňujem, jedná sa o toxické nastavenie toho daného vzťahu alebo pracovného pomeru. Toto, ak si veľa ľudí neuvedomuje, tak si to uvedomte teraz. Pretože ja som v tom potreboval nabrať skúsenosti, aby som to zistil. Alebo to vidieť na okolo seba aspoň, lebo nedotklo sa ma to nikdy do takej hĺbky, aby som tým úplne trpel, ale je to vidieť na istých typoch ľudí a presne takýto prístup nejakého vedúceho pracovníka môže byť presne to, čo robí zlé meno autoritám. Čiže bavme sa, dajme tomu o autoritách, ale bavme sa o autoritách zdravých a o autoritách, ktoré sú nezdravé. Proste toxické alebo nefunkčné, používajúce metódy, ktoré ničia medziľudské vzťahy, ktoré ničia dôveru a zadržiava to priebeh života. Som to možno opísal príliš básnicky, ale ako sa môže človek rozvíjať v prostredí, kde mu ostatní nie sú nejakým spôsobom nápomocní alebo spolupracujúci, alebo že sa ako celok aj zamestnanci, nie len vedúci pracovníci a ten, kto tú firmu vymyslel, alebo ten učiteľ v škole, ktorý je tamto autoritou, triedny učiteľ, nie je len on tým motivátorom, ale motivovať sa navzájom. Motivovať sa do toho, aby sme mali prostriedky na to veci vytvoriť. Spolupracovať. Ľudia si podľa mňa dosť mylne myslia, že keď niečo robím pre toho druhého a on zrazu bude mať viac, tak ja budem mať menej a o niečo som prišiel. Dobre, môže sa to stať. Ľudia môžu mať naozaj takúto skúsenosť, že zainvestovali svoju dobrú vôľu do nejakého vzťahu, ktorý videli ako potenciálny, pracovný, súkromný, to je jedno, a boli sklamaní z toho, že sa im naspäť nedostáva to, čo zainvestovali. Odpovede je jasná. Nespolupracujeme s ľuďmi, s ktorými to plus tam máme. A nevhodne sme si, dajme tomu, vybrali toho svojho partnera alebo svojho kolegu si nevyberáme, ale
to svoje pracovné prostredie. A treba si to naozaj uvedomiť v momente, keď sa to deje, že niečo nefunguje tam tá reciprocita, tak to asi nebude ten správny človek, s ktorým budeme schopní niečo viac vytvoriť. A tam, kde to funguje, tam, kde keby ľudia si dávajú tie dary pre seba, funguje tam tá otvorenosť, alebo kľudne aj uzavretosť a majme dohody, vzájomné obchody a vedzme sa na seba spoľahnúť, to je takisto všetko v poriadku. Nemusíme byť proste s otvoreným srdcom ku každému, ale v momente, keď sa dokážeme spoľahnúť minimálne na ten dobrý obchod, prečo nie? A ja som za to dávať príležitosť ľuďom ukázať tie svoje sľuby, tie svoje slová, ktoré jednoducho slova, ktoré ľudia sľúbia, že nejakým spôsobom to bude a tak si to predstavujem, že by to mohlo fungovať. Dobre, ďalší deň som zvedavý na to, ako to bude fungovať. A nemusí to byť dokonalé. Ten človek proste môže o tom povedať, že to tak bude. OK, bude to tak. Začneme 5%, 5% splnených. O týždeň bude 10, o rok bude 100, pohoda. Ale ruky boli tam, kde boli slova. A naopak, pozorovať ľudí, ktorí majú tie slova a realita utiekla. Tam potom je ešte dobrý podľa mňa medzičlánok, že ten človek si môže svojou sebareflexiou uvedomiť, že OK, spravil som chybu, proste toto som sľúbil, nie som schopný to dodržať, lebo nepočítal som s tým a s tým a s tým, nebude to dotiahnuté, ospravedlním sa, ak to nemalo nejaké veľmi zlé dôsledky, všetko je v poriadku, odpustíme, OK. No a potom máme ľudí, ktorí tam majú len tie reči, ale skutek úplne utek. A moje aktuálne nastavenie je dať takú 1-2 príležitosti a pozorovať veľmi rýchlo to, ako je človek aktívny v danej problematike alebo neaktívny. Vrátim sa, rozprával som o tom nastavení s autoritami a ako sa potom premenil ten môj prístup ku zamestnaniu a k tomu. A v momente, keď prišla pokora prišla cez bolesť, prišla cez to, že dosť som sa hanbil za to, aký som bol a že reálne tie moje činy neboli tam, kde boli moje slova. Lebo ja som chcel dobre vyzerať. Tam išlo o to dobre vyzerať a neprísť o prácu. Udržať si tu nejakú predstavu druhých o sebe, ale tá predstava je neudržateľná. Je to niečo, čo si potom len umelo lepíme na kožu, lepíme si to na oblečenie, na tvár, na ruky, na všetko, aby sme nejak vyzerali, ale pre všetky strany je to prehrávajúca pozícia. Pre úplne všetky strany. Tváriť sa na to, že som nejaký iný, ako v danom momente som. Čiže ak niečo nie som schopný robiť, tak o tom treba hovoriť. Ak na niečo nie som pripravený, tak o tom treba hovoriť. Ak v niečom nie som zorientovaný. A na základe toho potom urobiť dané rozhodnutia. Čiže, OK, nie si na to pripravený teraz,
tak buď chceš tú danú vec robiť, makaj na tom, priprav sa na to, študuj si to, naberaj skúsenosti, OK, alebo to nerob vôbec a prejdi na niečo iné. Veľmi dôležitá vec je výber toho, čo ideme v živote robiť a mnoho skúseností sa nemusí podariť tak, ako si to predstavujeme. Mnoho skúseností môže byť takých, že zistím po prvom dni, že OK, som si myslel, že to bude nejaké, ale ono to také nie je, tak to nechám, alebo dám tomu šancu proste ešte týždeň a po týždni zistím, že OK, to nebolo to správne. Vyskúšam niečo ďalšie. Možno, že nejaká skúsenosť z tej prvej pozície bude dôležitá, pretože v tej druhej OK, už som mal, ja som vlastne za ten týždeň, ja som sa za ten týždeň niečo naučil. Tak potom v tej druhej práci to už budem vedieť využiť, aspoň to niečo málo. V tej druhej práci môžeš vydržať napríklad pol roka. Vydržať sa mi nepáči, čo také slovo som použil, skôr by som povedal. Pracoval som v tej práci, dajme tomu ďalšieho pol roka. A môže prísť niečo ďalšie a ďalšie. A ani tá prvá, ani tá druhá, ani tretia, ani štvrtá nemusí byť to, čo si človek napísal na papier v 15 rokoch, že idem byť proste vysnívaný, ja neviem, maliar alebo niečo. Alebo policajt, alebo herec, alebo čokoľvek. Čo si človek dá do svojich snov. Ja mám za to, že každý by sa mohol čiže som to tak mal hovoriť, že každý by sa mohol, ale podľa mňa v každom človeku existuje nejaký cit na to, že vie, kde je to jeho správne miesto, za čím ísť, čo človeka ťaha, nie kde ťa tlačí spoločnosť, tlačia rodičia, kde sú kde, dajme tomu, ja neviem, vhodná ekonomika v dané roky, hej, tak choď študovať programátora, lebo teraz programátori zarábajú 5,000 v Banskej Bystrici, alebo neviem. Ale ak tam máš ten cít a vieš, že daco, tak treba ísť za týmto. Len krok po kroku potrošku si uvedomovať, že čo sú tie moje kvality, čo je to, čo by som mohol priniesť svetu, čo si ja potrebujem zobrať zo sveta. To sú rovnako dôležité veci, je to, čo dávam ja, je to, čo si beriem. Hej, čiže vycítiť, dajme tomu, OK, som v tejto práci, cítim sa dobre v tom, že ja neviem, že sa môžem porozprávať s kolegyňou ráno, alebo že nie som sám v tej kancelárii, ale že sme tam dvaja. Že jazdím autom. Alebo že varím. Toto ma na tom baví? OK. Ale nebaví ma na tom nebaví ma na tom byrokracia. Alebo nebaví ma na tom, že mám príliš málo kontaktu s ľuďmi. Alebo nebaví ma na tom, že musím byť stále na telefóne. Hej? A porovnať si tieto detaily. Dajme tomu si to aj napísať na papier. Koho baví si písať veci na papier, alebo niekoho možno baví sa o tom s niekým porozprávať. Ale povedať si naozaj veci, že čo chcem zažívať a čo naopak nechcem zažívať. Čo som už zažil a zistil som, že OK, v tomto sa fakt necítim dobre, nie som to ani schopný robiť, ani ma to nebaví, ani v podstate z toho nikto nemá užitok, že to robím. Robia to niektorí lepšie ako ja, ktorých to baví robiť. OK, zmením pozíciu, dajme tomu, alebo si premyslím, že v akej práci by mohli byť tie veci, ktoré chcem mať a nebudú, alebo budú minimálne tie veci, ktoré nechcem mať, lebo v niektorých veciach proste treba niečo prekúsnuť a možno, že je to práve o tom, že tá daná nepríjemná vec je výzvou, ktorá tak nejak len dráždi, že v tomto by si sa mohol aspoň o niečo zlepšiť a možno sa naozaj dostaneš do
do pozície, kde budeš vidieť, že OK, naučil som sa aspoň to málo a nikto, ani ja sám sa v podstate už nepotrebujem motivovať do toho robiť tú vec nejak viac, lebo funguje to tak, ako to funguje, je to v poriadku. Hej, čiže niekedy aj tie náročné veci môžu byť o tom, že OK, dostanem tam tú polhodinku dlhšie, urobím pre ten kolektív trošku viac. A je to potom obrovský dar, ak si človek naozaj uvedomí tie svoje plus a mínus, v čom sa cítim dobre, v čom som kreatívny, v čom som efektívny, v čom som prospešný pre druhých ľudí a akú veľkú živosť to vie dať človeku do života, keď sa tohto naozaj keď sa tomu začne postupne približovať, keď toto začne rásť a ako sa začne človeku dariť, keď je na tom svojom správnom mieste. To je veľmi zaujímavé pozorovať. Výber profesie je dôležitá vec, aj takisto štúdia. Zo skúseností aj svojej, aj naokolo nie je podľa mňa vysoké percento ľudí, ktorí robia to, čo reálne študovali, ale človeka tak nejak postupne ten život a sám seba človek kresá k tomu, alebo rastie do nejakého tvaru, alebo pohybuje sa, že postupne zistí, kde je to jeho správne miesto a čo má robiť. Čiže ten výber vysokej školy je taká vec na zváženie a tiež možno na taký pocit, že OK, pozrieť sa od tých 5 rokov, či si naozaj viem predstaviť 5 rokov danú vec študovať, obetovať tomu ten čas, alebo chcem už za tých 5 rokov robiť niečo iné, alebo aký je plán po tých 5 rokoch, keď naozaj ma to aj, dajme tomu, aj bude baviť, aj mi to prinesie to vzdelanie, aj nejaké skúsenosti. Čiže to je na takom dobrom zvážení, ako je naozaj dôležité sa toho vysokoškolského štúdia zúčastňovať. Ja to hovorím ako niekto, kto z vysokej školy odišiel veľmi skoro. Práve kvôli tomu, že nechcel som tráviť ďalších 5 rokov štúdiom. Chcel som už naberať skúsenosti, chcel som skúsiť iné veci. A ak by som mal v tomto momente ísť študovať, čo by vôbec nebolo od veci, tak jedine v tom prípade, ak by tá škola obsahovala všetko, ak by všetko, čo tá škola ponúkala, bolo užitočné pre môj život, alebo aspoň obrovské percento, a ak by som si mohol vybrať, čo je pre mňa potrebné a nepotrebné a venovať sa len tomu. Lebo z terajšej pozície sa na to už nedívam tak, že čo ma naučia, to ma naučia, ale aby to bolo všetko efektívne a aby ten čas bol dobre strávený. Pre mňa vždy boli, nie že vždy, ale veľkú časť života, keď som si predstavil, že má niekto 30 rokov, tak som si myslel, že ten človek je už proste starý. Ale ja sa cítim
takisto ako keď som mal 18 alebo 15 alebo 12, to stále ten istý človek, len je obohatený o tie skúsenosti a samozrejme fyzická schránka vyzerá inak. Ale keď sa napríklad ako 18 alebo 20 ročný díváš na dospelých s takým údivom, že ako už sú vlastne schopní fungovať v tom svete, tak nejde o nič iné, len o tie skúsenosti. O to, ako s nimi potom ten človek narábal. Lebo mnoho ľudí to možno nevie využiť, čo sa deje. Nemajú ten pohľad aj samých na seba, aby videli nejaký zmysel v tom, čo sa udeje a potom si to preniesť do toho života, z niečoho sa poučiť, niečo upraviť, ale akoby je tam taký automatický režim, ktorý podľa mňa nie je veľmi prospešný pre rozvoj. Že je to také státie na mieste a taký pocit obeti v rámci toho života. Preto je za mňa dôležité byť bdelý a pozorovať aj seba, aj ostatných ľudí, že ako daná situácia vznikla. Keď napríklad nevieš, ako vznikla, tak sa pozrieť čo najviac dozadu na to, ako vznikla, prečo tak vznikla, že si sa vôbec do nej dostala. Potom, aký to malo priebeh, aké to malo dôsledky. A neskončiť pri tom, pre Boha, že len je človek ublížený z toho, čo sa udialo a všetci sú zlí a znovu sa potom vrátiť do tej istej situácie a rovnako na piču to dopadne. Nie. Zastaviť sa v tom, keď sa niečo udeje, keď viem, že sa to neudialo, či podľa mojich predstav, alebo ma to trápi, alebo ma trápi, že sa to môže stať znova. OK, pozrieť sa na to. Buď, ak máš tú schopnosť nejakej sebereflexie a vlastného dialógu, schopnosti tú skúsenosť premeniť na múdrosť a na tú inteligenciu, zistiť, o čom to bolo, alebo ak nemáš tú schopnosť, tak sa porozprávať s terapeutom, porozprávať sa so známym, porozprávať sa s niekým, komu sa dá dôverovať v rámci toho a zistiť, že čo bolo vo veci. Lebo sebareflexia je ohromne underrated vec v terajšej spoločnosti, kde ja mám pocit, že kopa ľudí sa nedokáže pozrieť do seba. Každý pozerá niekde vonku a málo času trávime v sebe a toto je podľa mňa jedna z hodnot, ktorá, ak sa začne rozvíjať viac a ľudia sa sebereflexiami nezačnú len utrapovať samých v sebe, ale bude ich to viesť k tomu, aby rozvíjali svoj život k lepšiemu pre seba aj pre ostatných, tak toto je absolútna topka na to, aby sme sa tu mali lepšie. Aké má výhody, že spolupracujete s človekom, ktorý pracuje s tou sebereflexiou? Keď sa niečo udeje, tento človek si dokáže zobrať zodpovednosť za to, čo vykonal, nehádže to na ostatných ľudí, dokáže sa poučiť z danej situácie, dokáže vidieť aj v ostatných ľuďoch, kde nastala tá chyba, ako sa to dá opraviť. Je tam otvorená komunikácia, sú tam otázky, sú tam odpovede, je tam hľadanie zmyslu a nakoniec sa príde na to, že kde bol ten zdroj toho, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Či v dobrom, alebo v zlom. Pretože ide aj o tie dobré vzory toho, čo sa deje. Aj to si pamätáme. Takisto ako tie zlé veci, aj keď tie zlé veci sú niekedy možno náročnejšie na spracovanie, alebo to proste zabolí, vytvorí to tam nejakú guču niečoho, čo sa potom potrebuje keby vyliečiť, ale tie dobré veci sa takisto zaznamenávajú a
a vytvára to vzor toho, čo funguje. A takto sa to potom nabaľuje. A tá vnútorná práca, tá sebereflexia nie je o tom, že je to nejaká práca do nekonečna a že je to strašne ťažké a neviem čo všetko. Nie. Je to princíp toho, ako na sebe ako seba vidieť. A funguje to stále. Je to akoby nadčasová vec. Funguje to na rôzne situácie, ktorým ale dokážeme rozumieť. Lebo sebereflexiu v rámci situácie, ktorej absolútne nerozumiem a som v nej tak hlboko vriti a že to nedokážem vidieť, tam sebereflexia nepomáha, lebo emócie človeka ovládajú. Preto možno, že mnoho ľudí má problém s tým sa pozrieť na seba, lebo sú tak ubolení zo sveta ale nedá sa pomôcť človeku, ktorý si pomôcť nechce dať. Čiže je to aj taká výzva si popýtať o pomoc, ale koľkokrát to nie je taká pomoc, ktorú by sme chceli, ale ktorú potrebujeme. Že je nejaká predstava o tom, že chcel by som mať ten život proste tak a nedarí sa mi to. A ten možno, ktorý má nejaký nadhľad, tak sa ťa opýta otázku, ktorá ťa postaví pred tú situáciu, že aha, to vlastne ani ja asi tak veľmi nechcem. Ja chcem nejakú úplne inú vec, ale ja som si myslel, že skrz to, že dosiahnem nejaký úspech, alebo zarobím nejaké peniaze, alebo že budem mať taký alebo hen taký vzťah, alebo takú prácu, tak vlastne sa to celé vyrieši, ale ono to je o niečom úplne inom. A tým nechcem tú danú problematiku komplikovať, aj keď možno som to tak vyslovil, ale chcem tým povedať to, že dôležité vodítko nie je, že chcem, aby to bolo presne takto, ale chcem vidieť, aká je tá cesta k tomu, aby sa diala nejaká pravda. Tá moja vnútorná pravda, aby som sa cítil, tak ako som spomínal, spokojný, šťastný, na svojom mieste. Kde je tam tá naozaj pravda toho môjho správneho miesta? Čiže na toto, keď niekto brnkne, tak hoď to boli, ale chytiť sa toho, spoznať to. O čom to je? Čo chcel tou spätnou väzbou, dajme tomu, ten človek povedať, alebo tou otázkou.